Ako automatizovať správu návštev vo vašej firme a ušetriť náklady? Soft plus eVisitor prináša riešenie. Zamestnanec vytvorí pozvánku pre návštevníka. Rýchlo a jednoducho. Návštevníkovi príde pozvánka, ktorú akceptuje a pridá si ju do kalendára. Alebo si návštevníci vyžiadajú prístup cez kiosk vyplnením osobných údajov alebo načítaním občianskeho preukazu. Pred vstupom si takisto návštevníci vedia vyplniť POZP kvíz, ktorý ich autorizuje vstúpiť. Namiesto tak vstupujú len autorizovaní návštevníci pomocou vstupnej karty, PIN kódu alebo QR kódu. Máte tak všeobecný prehľad o návštevách, pohybe osôb, aj bezpečnosti. Systém aj vďaka elektronickej knihe návštev šetrí čas a znižuje náklady. Soft plus eVisitor. Otvorte dvere budúcnosti. Jednoduché rezervácie, bezpečný vstup a maximálna kontrola. Kontaktujte nás a zistíte, ako môže eVisitor pomôcť aj vám.